Dnes je všetko ziskové v zdravotníctve sprivatizované. Všetko ostatné je zadlžené a na pokraji katastrofy. V zdravotníctve sa zavádzajú rôzne poplatky, platíme za lieky, ktoré sme cez vody zaplatili už 1000-krát. Zdravotné sestry sú platené ako nejaké nekvalifikované socky. V zdravotníctve neustále prebieha tzv. Racionalizácia, ktorá sa však neprispôsobuje potrebám človeka, ale potrebám zisku. Keď Falk, a mám s tým osobnú skúsenosť, keď Falk celoplošne od Rašiho dostal pridelené záchranky, okamžite prišlo o prácu polovica záchranárov. Základná otázka. Môže byť zdravotníctvo alebo školstvo ziskové? Je to snad nejaká fabrika, ktorá má podiel na trhu? Nie, ale je to oblasť životne dôležitá. A preto tu majú byť národné podniky, preto tu má byť plynárenský priemysel národný podnik, preto tu má byť energetika národný podnik, preto tu má byť strojárenstvo národný podnik, akýkoľvek národný podnik, aby plnil kasu a aby dokázal zaplatiť tieto potrebné veci. A rovnako takto platí aj o výrobcoch zdravotníckych pomôcok, liečiv, takisto národný podnik. Aby sme z našeho hospodárstva dokázali riadne zafinancovať nemocnice. A na druhej strane tu nemá byť žiadna penta, žiadne súkromné farmaceutické spoločnosti, žiadni akcionári a biznismeni v zdravotníctve. Je to v poriadku, ak niekto bezpracne sedí na stoličke a má povedzme 10% z platieb z CT snímkov? Ako môže stať ve plomby u zubára 30 €, čo sú z rydzieho zlata? Platby, ktoré platia poisťovne za zákroky, sú astronomické. Tu človek počuje, bol u doktora a zákrok stál neviem koľko desiatok eur. Tu príde záchranka a zásah stál niekoľko 100 €. To sú astronomické sumy. A je to len preto, že sú v zdravotníctve biznismeni. A keď vyženieme týchto parazitov zo zdravotníctva, a to musí byť jeden z našich prvých krokov, tak okamžite klesnú výdaje spojené s prevádzkovaním zdravotníctva. Zdravotníctvo sa zbaví pásovnice. Tým pádom sa výrazne zmení financovanie zdravotníctva, doplatky za lieky, ale aj výška zdravotných odvodov. Chcem sa opýtať všetkých zamestnancov, ale aj zamestnávateľov, živnostníkov, ale aj úradov práce. Na čo platíme zdravotné odvody? Na to, aby spoločnosť Achmea alebo Penta mali zisk? Myslím si, že ich platíme na poskytovanie zdravotnej starostlivosti, ale namiesto toho sú charitou pre milionárov, a to aj bez darcovskej SMS. Európske súdy v spore Slovensko versus Achmea ukázali, že sú protiľudové. Ukázali, že nenávidia ľudstvo. A ukázali, že peniaze sú im na prvom mieste pred človekom. Je mi zlé, keď ďalej v zdravotníctve počujem slovo klienta. Kde sme v cestovke, príde klient do cestovky, chce si vybrať zájazd, niekde k moru, sám sa tak rozhodol. Avšak človek, ktorý trpí nejakou chorobou, si to nevybral. K doktorovi nejde z vlastnej vôle, neprišiel si vybrať nejaký produkt z katalógu. Pre nás je to človek, jeden z nás, ktorý pracuje, prispieva do tohto štátu a má neodškriepiteľné právo na zdravotnú starostlivosť, ak ju potrebuje. Vyhnanie súkromného sektora zo zdravotníctva, jeho financovanie zo zdrojov národného hospodárstva a zmena platenia odvodov. Taký je program našej strany pre zdravotníctvo.